Dobrý deň, milí priatelia. V rámci našej prípravy a putovaní s stereometriou sa dostávame k takémuto pojmu, ako sú mimobežné priamky. To kompletné vysvetlenie som dával v tomto výučbovom videu. Odkaz máš opäť hore v karte. Tu som si nachystal týchto 6 príkladíkov, mám tam aj kocku ako pomôcku. A mojou úlohou je rozhodnúť, či tie dvojice priamok sú alebo nie sú priamky mimobežné. Mimobežné priamky vieš, že sú také, ktoré neležia v jednej rovine a zároveň nemajú žiadny spoločný bod. To znamená, v porovnaní s tými priamkami, ktoré si skúmal na základnej škole, či už nejaké rovnobežné, rôznobežné, tam muselo platiť, že ležia v jednej rovine, to znamená napríklad v tej spodnej, hornej, pravej, ľavej, bočnej a tak ďalej. A teraz nám do toho pribúda na tej strednej škole ešte vzájomná poloha tzv. Mimobežných priamok, ktoré neležia v jednej rovine. Takže ja idem skúmať postupne túto šesticu priamok. Priamka AC a EG. Tak AC vidím, že je v tejto spodnej stene, a EG v tejto hornej. A mňa by zaujímalo, že či ležia v jednej rovine. Ty si povieš, že dobre, však tá AC leží v spodnej a EG v hornej, že teoreticky nie. Lenže pre mňa je taká podstatná vec to, že ja predsa som schopný tou rovinou AC, GE preložiť takto nejaký papier alebo teda rovinu pomocou tých 4 bodov. Hej, keď si to predstavíš, spojím AC, spojím EG, následne to dorysujem, tak je to ako keby si cez tú kocku takto jednoducho preložil papier. Všetky tie body ležia v jednej rovine. A ak by si ten papier tadiaľ preložil, tak ti z toho vznikne nejaký obdĺžnik. A, C, G, E. Hej? Jeho rozmery A, E, respektíve A, C. Čiže tieto určite nie sú mimobežné, pretože ležia v jednej rovine. I keď to tak nevyzerá zo začiatku. Ale ak by si si tú rovinu A, C, G, E tam zostrojil, tak by si v tom videl, že áno, naozaj, je to obdĺžnik a tie body ležia v jednej rovine. Čiže tieto priamky AC a EG sú predsa dvomi rovnobežnými stranami toho obdĺžnika, čiže nie sú tie priamky mimobežné. Ideme ďalej. AD a CG. AD ide ako keby v tej kocke takto, to znamená zozadu smerom dopredu, a CG máme v tej pravej bočnej stene, tá ide zase takto, z dola smerom hore. Pretnú sa? Jasné, že nie. Takže tieto mimobežné určite sú. Ideme ďalej. BH a AG. BH viem, že je telesová uhlopriečka kocky. A AG je predsa takisto telesová uhlopriečka kocky. Vieme, čo je telesová uhlopriečka kocky? Snaď áno, je to nejaká taká úsečka, ktorá smeruje z bodu, ktorý je napríklad v dolnej a v prednej stene, do steny, ktorá je opačná, to znamená horná a zadná. Hej, dolná, predná, horná, zadná. Čiže to je BG, to je teda BH a AG. Sú to telesové uhlopriečky, ktoré sa mi určite pretínajú v strede kocky, čiže tie priamky sú rôznobežné. Zároveň by sme zase tadiaľ vedeli preložiť rovinu A, B, G, H. Opäť by to bol nejaký takýto obdĺžnik. A boli by to uhlopriečky toho obdĺžnika, ktoré sa ti určite pretnú v strede kocky. Ideme ďalej. DH a EF. DH je zase v tejto zadnej stene. EF máme takto vpredu. Čiže DH je tu, EF je niekde tu. Pretnú sa? Jasné, že nie, pretože táto ide z dola hore, táto ide z ľava doprava. Čiže mimobežné určite sú. V jednej rovine neležia, pretože DH leží v rovine zadnej, respektíve ľavej bočnej steny, tak, a EF je predná a horná, takže nič, hej, nepretnú sa. Ďalej, EC a CD. Pokiaľ si všimnete v názve tých priamok, že obsahujú rovnaké písmenko, tak je jasné, že mimobežné byť nemôžu, pretože pokiaľ obsahujú jedno rovnaké písmenko, tak sa môže stať, že tie priamky sú buď totožné, čo teda nie sú, alebo sú rôznobežné a práve to rovnaké písmenko je ten ich priesečník. Áno, EC by som mal takto, to je zase telesová uhlopriečka, a CD je zase nejaká táto zadná, teda hrana v zadnej stene, takže spoločný bod majú C, mimobežné byť nemôžu. A posledná dvojica BF a EC. EC je zase tá spomínaná telesová uhlopriečka a BF je táto priamka alebo hrana, ktorá je v prednej, respektíve v pravej bočnej stene. Tušíš správne, opäť sa nepretnú, neležia v jednej rovine, čiže sú v našom prípade aké? Mimobežné. Tak, sedí to? Snáď áno. Malo by to sedieť. OK, takže mali sme tu raz, dva, tri dvojice priamok, ktoré sú mimobežné, tri, ktoré nie sú. Zároveň túto som ti dal ešte takú pomôcku, aby si to mal jednoduchšie, že keď máš v názvoch tých priamok jeden bod, ktorý je spoločný, tak je jasné, že to musí byť ich priesečník. Takže tak, to je všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Toľko videjka v rámci stereometrie. No a pozývam ťa zase na tie ďalšie. Ich zoznam môžeš nájsť na mojom Instagrame a Facebooku.
Matikáre, kam v pláne videí sa dozvieš, čo vyjde, kedy vyjde, o čom to bude a tak ďalej. Majte sa zatiaľ pekne. Ahojte.